Zhruba o 19. hodine sme mali nahlásený požiar motorového vozidla v obci Bojničky. Jednalo sa o požiar automobilu Škoda Octavia. Po príjazde bolo toto auto zachvatené v plameňoch, vyhorené bolo dotla. Po likvidácii požiaru a návrate na základňu sme mali asi do 45 minút nahlásený ďalší požiar motorového vozidla. Bolo to v Lohovci, jednalo sa o požiar, po prieskumom zistené bolo, že sa jedná o požiar dvoch motorových vozidiel. Tieto vozidla boli odparkované v priestoroch pred priestorom rodinného domu miestneho podnikateľa. Tieto vozidla boli taktiež požiarom značne poškodené, jednalo sa o vozidlo Audi a Volkswagen. Dá sa predpokladať, že išlo o úmyselné založenie požiaru? Dá sa predpokladať, že to bolo v obidvoch prípadoch úmyselné založenie požiaru. Ďakujem pekne.